Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tentoraz to bude z Early Access hry On The Road. Niečo na štýl Euro Truck Simulatoru. A troška možno v inom poňatí, aktuálne viac menej sa tu dá jazdiť len po mestách a medzi mestami. A väčšinou v mestách. OK. A začneme klasicky vytvorením profilu. Ťukám, darmo ťukám, najprv musím ťuknúť sem hore, JCSK. Nevidím na klávesnicu mám asi 4 km od seba. Budem to hrať na volante. Ak by sa niekto o to zaujímal. Transport. Prijať. Na výber tu máme sídlo. Dám si Berlin, je to predsa len väčšie mesto, viacej zakázok. Takže určite. Ďalej tu máme logo hráča. Je ich tu asi nejakých 5. Predpokladám, že... Ja neviem... avatary vývojárov. Dáme si napríklad tohto. Máme tu logo spoločnosti. Zase asi nejakých 5-6 kúskov. Predpokladám... kamióny vývojárov. Neviem. Môžeme si tu zmeniť farbu firmy. Neviem, či sa to vôbec niekde... Odzrkadli dáme prijať a hra sa nám načítava. Hra obsahuje slovenčinu, od ďalšej verzie by teoreticky mohla obsahovať aj češtinu. Čo je dosť pozitívne, si myslím. Tých vecí napríklad tam nie je veľa, slovenčina vôbec nie je kompletná. Veľa vecí tam chýba, hlavne nejaké popisky a podobné. Takže asi toľko. A nejak sa to dlho načítava, čo sa nezvyklo. Takže to bude nejaký problém. Dobre, a sme v hre. Troška sa to seklo. A začíname vonku, čiže prvá pozitívna zmena oproti Eurotrucku je, že vieme chodiť po vonku, prechádzať sa. Samozrejme, nohy nemáme ani telo, čiže pohľad zvonka nefunguje. Viem zhodiť toto? Nie. Nejak ďaleko sa toho držiavam. A toto by mal byť náš kamión, takže do neho rovno nasadneme. Počas celého tohto videa nebudem vyhadzovať smerovky, z jednoduchého dôvodu je tam bug, evidentne, keď to hrám na volante, proste smerovky nefungujú, skrátka. Štartuje sa zaujímavo, jedno tlačítko, prvýkrát stlačiť, druhý, tretím naštartujeme, potom na vypnutie motora je to presne naopak s druhým tlačítkom. To isté tu bolo... so svetlami, jedno tlačítko, parkovačky, klasické svetla, diaľkové, druhé tlačítko ideme opačne, z diaľkových na klasické a potom parkovačky a vypnúť. Čiže na všetko tu máme dve tlačítka, autori si myslia, že na volante máme asi 50 tlačítok, budiš OK. Zaradíme si rýchlosť, samozrejme ručnú brzdu a super. Vyzerá to pekne. Grafiku mám nastavenú na max. Teraz, keď chceme nejakú zakázku, musíme dať escape. Logistika. A niečo si vyberieme. My sa nachádzame v Berlíne. Toto je Skýlu, Bremen. Bremen, alebo že by to bolo cieľové mesto. Že by nám dávalo... Problém je, nedá sa kliknúť. Takže... Berlín. Tovar z Landhandel Berlin. Inak robia to Nemčúri, klasika. Na to tu nejak načítalo, asi máme stíhačku. What? OK. Dáme späť. Dáme logistiku. Znova upozorňujem, jedná sa o Early Access verziu hry. Hra ešte nie je dokončená. Takže... je tu možnosť objaviť veľa bugov. Taktiež to obzeranie sa do bokov, chcelo by to rýchlejšie, problém nastáva. Alebo jedno tlačítko, proste, s ktorým si vrátim pohľad, vyresetujem na centrum, na stred alebo niečo. Force feedback sa tu nedá nastaviť, aspoň na mojom volante. Je menu možnosť. A nastaviť si jeho intenzitu, ale absolútne nič to nerobí. A takže viac menej asi tak nejak stoj. Ja mám ďalkové zapnuté, tak si zapneme klasické svetielka. Počkáme na zelenú,
Aha, ja držím brzdu, pridám plyn a ono ma to pohne. To sa v Eurotrucku nedieje. No, poďme. Kašleme na to. Počkáme si na zelenú. Máme zelenú, štartujeme. Predstavíme si, že sme si dali smerovku doľava. Oj, ty kokso. Otáčať s maximálnym force feedbackom. Alebo ja sme asi jazdím bez posilovača riadenia. Takže pridáme. Jak sa vozidlo... O, ty vole, ani odbočí, neviem, červenú nikto nevidel. Chcem vyskúšať, jak sa tvári pri výjazde na obrubník. Prečo mám ísť rovno? Dobre, v Eurotracku už by ma to vykotilo, otočilo a čo ja viem čo. Inak tento výjazd na obrubník budú prerábať, malo by sa to správať reálnejšie. Tak uvidím, ty vole. Ďalší problém, ktorý som si tu všimol, si musím zistiť, kde mám tovar, zatiaľ ho tu nevidím. To fakt sa cítim, jak v nejakom starom, starej Avi. Opa. What? Že mi to nezobralo tovar? No jasné. Nezobralo asi to... A, nie, tu. No, a teraz uvidíme taký problém. Ono... Logicky. Čo vás napadne? Treba tam zacúvať. Blbosť. Podľa logiky autorov, treba tam ísť predkom. Ja som tam zacúval. A cúval som tam asi hodinu. Nie, že by som sa tam nevedel trafiť. Trafiť som sa tam trafil. Skrátka mi to neuznalo. Radíme si... Rýchlosť. A vyrazíme na cestu, máme dlhú cestu pred sebou, takže neviem, či to celé donesieme. Dobre, autobusák, berme to tak, že ma pustil. A ideme ďalej. Ako nevyzerá to špatne, ten kokpit, neviem, proste... Taký divný pocit mám za tým volantom, že... Nie, ako ten obraz vyzerá divne z toho kokpitu. Aha, tu ja, že tu sú odsta... šajze. Ty vole, teraz ste počuli dobré zvuky určite. To bol volant, jak som otáčal. Nebude toto video asi nejak extra dlhé. Ja to možno asi strihnem, keď už budeme na mieste. Alebo ja neviem, jak to čo spravím. Otočka. Moc veľká otočka. Nikto nič nevidel. V pohode. Jole, to je drsné. Na toto už nie som zvyknutý. Auto bez posilovača som nešoféroval snáď 5 rokov. Takže asi tak. Krajinka, mesta vyzerajú pekne. Nemám k tomu žiadne výhrady. Proste ľúbi sa mi to, že je to tu, je to, sú tie mesta viac menej také plnšie, by som skôr povedal, jak napríklad v tom Eurotracku. V Eurotracku skrátka prejdete mestom, ani to mesto nejak neriešite, ale tu proste napravo, inak aktuálne mi to padlo na 17 FPS, napravo vidíte park, prírodu, pred sebou máte domy, tam je nejaká Eiffelovka, či čo to je. Vyzerá to pekne, ale ako náhle idem rýchlo... Nič sa nestalo. Aj, jedeme, pohode, to sme mali len menšiu prestávku. Poďme doľava, rovno, neviem, ideme asi rovno. Dal by som smerovku, takže vystrčujem... Áno, vystrčujem ruku z ruku. Vystrkujem ruku z okna a ukazujem signál doprava, hádžem, akože sa preraďujem do pravého pruhu. Ideme ďalej. Mňa by zaujímala jedna vec, že vraj sa tu dá ten kamión otočiť na strechu, ale... Ako, ja som tom odborník. Otáčaní kamionov na strechu, ale...
Wow, teraz to sa mi to nedarí, ako možno to robí ten force feedback, že skrátka neviem tak rýchlo otočiť tým volantom, teoreticky to môžeme skúsiť na klávesnici. Jo, teraz je to troška iné. Ja som strašne zvedavý, lebo... Skúsime sa rozbehnúť. To je vždy základ. Základ pretočenia kamiónu je rozbehnúť sa. A potom prudko zatočiť volantom. Rozbehneme sa. Jedeme. Vyzerá to pekne ako. Čo sa stane, keď... Ako pruží to pekne. Dal by som smerovku, ale nemám. Fuck. Hustý. Tirit, máme nový náklad. Teraz som niečo stlačil. Ohni. Jedu ja. Jede JC. Jak videli ste aspoň pohľady, kamier. A tu budem musieť, sme to zabudnúť stíšiť. A jedeme. Takže znova sa musíme rozbehnúť. To nebude problém, vyzerá byť pred nami rovinka. Ako ľúbi sa mi fakt, že v tom meste sme strávili dosť veľa času. Celkovo hra, je to opäť, zopakujem, je to Early Access verzia hry, čiže má to svoje chyby, určite to má svoje chyby. Ale ten obrubník sa mi, teda tá krajnica sa mi ľúbi, jak sa to celkom správa, prečo to chcú prerábať. Však to je, šajza. Aha, pohode. Takže, vítam vás pri Farming Simulátore 2000, neviem koľko, Čo sa stane, keď... Aha. Sa to ani nerozbehnem, prečo ja si poviem, tu je diaľnica. Hustý. Ako auto sa správa stále rovno. Moment, šanca prevrátiť to. Ne, ty kokso, to sa proste nedá. A prečo mám blbý pocit, že sa odtiaľ to... Jeď. Pomaly, ale isto, vyhrabeme sa hore. Musíme si dať zase normálnu, automatickú prevodovku. Takže tento plot sa dá v pohode prejsť. To je dobré zistenie. Jak pre koho? Viem padnúť dole? Ne, ako, správa sa to dosť zaujímavo na tom obrubníku. Ja to skúsim zozoomovať. Jak sa to... Ako dobre sa to správa, ako mne sa to... Neviem, prečo toto chcú prerábať. Ako mne sa to... Ako je tam aspoň ten... Kolísanie, to sa mi fakt ľúbi, ako, neviem, dobré, uvidíme, jak to bude vyzerať, keď to prerobia, ale všetci aj tak čakáme na to jedno jediné, a tým je prevrátenie tohto nákladného auta. Inak, môžeme si tu aj kúpiť tandem, čiže budeme mať, budeme mať normálny, tento čo máme, ale ešte aj príves, takže super. No a to sa teším, len nemám samozrejme na to prachy. Mám to pol hodinu možno. Či tú hru budem vracať? Ťažká otázka. Veľmi ťažká otázka. Má to dlhú cestu pred sebou. Od autorov by som možno čakal na to, že sú v Early Accesse a že... Skrátka teraz potrebujú čo najviac zaujať. Asi tie updaty by som čakal častejšie ešte, než sú. A bude to fajn. Ak sa na to nevyprdnú, opäť, bude to fajn, je to zaujímavá hra, je to určite zdravá konkurencia pre Eurotruck. A taktiež je plánovaný múľťák, čiže to treba vyzdvihnúť, že táto hra... No teraz sa mi to... Teraz som to pokašľal. Teraz sa cítim, jak... Na nejakom lade, teraz to som neplánoval ani vypadnúť, otočiť sa.
A má to mať mulťak, čiže priamo vnútri, a to keď spravia autori, tak wow, tá hra brutálne u mňa stúpne hore. Ovšem, mulťak, veľa hier s mulťakom má problémy, a to už sú dlhšie v early accesse, čiže absolútne netuším, kedy ten mulťak tu bude, a či vôbec sa im to podarí. Aktuálne zase 40 fps, dostajme sa niekde, alebo príliš sa rozbehnem. A proste ono to... Ne, ono ma to proste šmíka do boku. Ono nie, že by ma to chcelo prevrátiť. Máme klaxon inak. Aha, pred chvíľkou znel inak. Zaujímavé. Aha, ja si tu prepínam klaxon. OK, dobre, dobré zistenie. A je čas, ale tu nemám veľa miesta na prevrátenie sa. Sa nedá, no tak. Jo, ale dobre, rýchlo ideme už. Je to dálnica. O, tak toto nedá. Dám, dobre, pohode. Pohode, jedu. Ja už tomu proste verím. Poď. O, teraz taký zvuk ste tam počuli, taký jak... Keby že sa trásla tá plachta, alebo niečo, čo to tam bola, tráva na asfalte, okej, okay, prečo nie? Trafil som ho. Ne. JC to vzdáva. V tejto hre sa JC nedokáže prevrátiť s týmto... s touto dodávkou... Nie dodávka, to nie je dodávka. To je nákladné vozidlo. A ja tomu dám ešte šancu. Poslednú, nevzdám to. A keď teraz sa mi to nepodarí, išli sme dosť rýchlo, len tam sme boli zblokovaní. No problém fakt, že sme na diaľnici a teraz mám ľavú ruku na klávesnici, aby som vedel rýchlo otočiť tým volantom. Poďme. Ono by to chcelo nejakú zákrutu, ale tak, aby sme neboli blokovaní. Ja viem, že teraz všetci možno čakáte, že ne, ty debile, už to dojazdí normálne, ty kokos, donies ten nákup, netrapoš tu s nejakým pretočením, ale ja to proste musím. Ja to musím spraviť, teraz tlačím aj dvojité Včko na klávesnici, mám stlačený pedál na podlahu plus ešte dvojité Včko, aby sme tomu dali dvojitú rýchlosť, a proste ja to musím dať. A tu je strašne málo miesta. Oh, ty vole, dobre, no tak. Ne. JC to nedokázal. JC sa nevykotil, nepodarilo sa mu to. A to by bolo pre toto video všetko. Hra je aktuálne, opäť zdôrazňujem, Early Access, je to Early Access verzia, stojí 15 euro. Keď sa vám to páči a chcete byť pri tom... Wow, okno. Pri tom úvode toho vývoja a chcete proste vidieť, jak to sa tá hra zlepšuje. Ty debile. Aha. Mhm. Jasné. Pre istotu, aby tu neboli nejaké harakiri, tak určite do nej choďte. Ako má to potenciál, otázne, či sa na to autori vykašľú, alebo nie. Ja dúfam, že nie. Dúfam, že tam bude mulťák a dúfam, že to všetko dobre dopadne. Ja vám ďakujem za pozretie. Majte sa krásne a čo? Čau.